Ahojte, to som ja, Danka. Dnes by som vám chcela ukázať to, že ako na kučeravé vlasy, respektíve to, ako si ich robím ja. Pretože ja nie som na vlasy nejaký odborník, takže verím tomu, že môj návod bude pre vás dostatočne jednoduchý, pretože keď to zvládnem ja, tak to určite zvládnete aj vy. Vždy, keď postnem na Instagram nejakú fotku, kde mám kučeravé vlasy, tak mi hneď píšete, že ako to robím, že mám natočiť nejaké video, takže nech sa páči, je tuto video. Dám si predriať kulmu. A medzi tým vám ešte poviem pár informácií. Mám kulmu Remington, je to priemer 19 a je takáto kliešťová. Ja ju využívam dvoma spôsobmi, na vlnité aj na kučeravé vlasy. Dnes vám ukážem tak kučeravé. Rozdiel medzi vlnitými a kučeravými vlasmi je taký, že vlny sú skôr také rovnomerné a kučeravé vlasy, teda aspoň podľa mňa, nie som odborník, ale... Aspoň podľa mňa tie kučeravé vlasy by mali byť také rozlietané a nemali by byť nejako veľmi uhladené a mali by to byť tak trochu chaos. Pomaly aj začnem a budem postupne vysvetľovať. Ja si vlasy rozdelím na cestičku, kde obvykle nosím. Hlavu si rozdelím vlastne na dve polovice. Jednu polovicu si zachytím gumičkou. Tu zatiaľ nebudem riešiť. Tú druhú polovičku si samozrejme rozčešem. Vždy, keď si chcem robiť takéto kučeravé vlasy, tak sa mi osvedčilo, že si ich robím až tak 2, niekedy až 3 dní po umytí vlasov. Samozrejme, každá z vás má inú frekvenciu umývania vlasov, ale ide o to, aby boli také trošku tie vlasy ťažšie. Netvrdím, že masné, ale predsa len sú už také premastenejšie a lepšie sa s nimi pracuje. Pretože sa mi osvedčilo to, že keď som sa snažila urobiť si kučeravé vlasy hneď po umytí, keď boli vlasy vysušené, tak sa mi to nerobilo dobre a boli až príliš rozlietané a podľa mňa to nevyzerá dobre, bolo to skôr ako strapaté a nie ako kučeravé. No a túto polovicu hlavy budem postupne po sekciách natáčať. Začínam od spodu, nechám si dole asi toľkoto vlasov. A tieto vrchné si zagumičkujem tak, aby zbytočne nezavádzali, takže ideálne do opačného smeru. Tieto spodné vlasy si znova trochu prečešem a... Bože, inak milujem túto Kefu Tangle Teaser, takisto aj tento hrebeň, ktorý som používala na oddelenie. Použijem ho aj na tupírovanie, úplne najlepšia dvojka. No a keď chcem dosiahnuť kučery, tak nezvyknem používať pred kulmovaním žiadne prípravky. Čo je ale fajn použiť je nejaký sprej, ktorý vlasy ochrani pred teplom. Ja zvyknem používať takýto Cream Heat od Marianilla. Ale tiež, keď chcem dosiahnuť také objemné kučery, tak sa mi to neosvedčilo, pretože tým, že je to taký krém, tak tie vlasy to zaťaží a potom tie kučery nevydržia tak dlho. Takže preto nepoužívam nič, ale ak máte nejaký sprej, ktorý ochrani vlasy pred teplom a nie je krémový a je teda taký, že to pekne drží, tak ho použite a napíšte mi aj do komentáru tip na produkt, aby som vedela. No a túto časť rozdelím asi na... dva pramene, takéto hrubé a obidva natočím. Tento ako prvý, tento je nižšie. Inak práve som si vybrala zlú stranu, lebo táto sa mi natáča vždycky horšie, pretože ju mám nejakú od ruky, ale nevadí, vysvetlím vám to. Nepoužívam tú kulmu klasicky s týmto, ale iba tie vlasy omotám okolo. Na konci ich držím. Ak sa zvyknete popáliť, tak použite aj nejakú rukavicu. A potom ich pustím smerom dole. A čo robím, je to, že v každej tejto sekcii si tie vlny natáčam naopak. Že jeden prameň do jednej strany a druhý do opačnej strany. A tým vlastne vytvorím nerovnomerné vlny, ktoré pôsobia čo najviac prirodzene. Vidíte, z toho opačnej strany a takto budem postupovať s celou hlavou. Tie kučery nerozčesávam, snažím sa ich nechytať. Ak tak, ak máte pocit, že sa vám nejako narovnali, tak do toho smeru ich trošku natočte. Nech pekne vychladnú v tomto tvare. A nejdem na ne teraz použiť ani žiadne produkty. Vravím, v prípade, ak vám nedržia, tak môžete priebežne lakovať. Ale zvolte taký lak, ktorý tie vlasy príliš nebude zaťažovať, aby ich naozaj iba... spevnil a aby to držalo, pretože ako náhle máte vlasy zaťažené, tak potom to všetko padá. A tu už je tých vlasov viac, takže tu si rozdelím na nejaké 3 pramene. A nezabudnite na to meniť smer natáčania tých kučier. Ďalší tip, v prípade, že
máte jemnejšie vlasy a chcete, aby to bolo celé objemnejšie, tak si jednotlivé sekcie trošku podtupirujte. Stačí fakt trochu. Ja to tiež niekedy robím, keď chcem, aby bol ten účes taký objemnejší. A vyzerá to potom lepšie. Ako ďalší tip je to, že čím budete detailnejšie a čím menšie pramene si budete brať, tak tým budú tie kučery pôsobiť prirodzenejšie, ale samozrejme záleží na vašom čase a že ako sa vám s tým chce vyhrať. Toto by som povedala, tieto pramene, ktoré beriem ja, sú také priemerné a to je pre mňa optimálne vzhľadom na čas, ktorý mi to trvá a na ten efekt, ktorý chcem dosiahnuť. Mne väčšinou trvá tento účes urobiť tak do hodinky, čo je akože celkom dosť dlho, keď máte stále kulmovať a natáčať. Ale výhoda je to, že mi väčšinou vydrží tento účes aj 3-4 dní. Že v podstate mám také kučeravé vlasy. Samozrejme, čím ďalej, tým menej, ale mám ich v podstate stále nejako upravené. Už som skoro na konci a mám pre vás ešte jedno odporúčanie. Ak chcete, aby tie vlny pôsobili čo najviac strapato, tak vlastne tento posledný prameň, čo je v strede hlavy, si rozdielte tak, že každý jeden prameň aj natáčajte do opačného smeru, ale zároveň ich ukladajte každý aj na inú stranu. A tie vrchné vlasy sa vždy snažím natočiť čo najhustejšie na tú kulmu, aby boli trochu kratšie. Ono to vyzerá potom tak lepšie, pretože keby boli rovnako dlhé ako tie spodné, tak by sa to všetko spojilo dole, ale ja chcem, aby to vytvorilo trochu efekt, že tie vrchné sú kratšie a tak trochu viac natočené. Posledný, konečne. Pri niektorých sa vám môže stať, že budete držať príliš veľký kus na konci, takže potom to zvyknem ešte trošku natočiť, nech je aj ten koniec zatočený. Ja sa na záver vždy ešte pozriem na to, že či náhodou niekde nie je nejaký prameň, ktorý je rovný. Ale vyzerá to tak, že som sa teraz na kameru fakt snažila a nevidím nikde. Vypínam kulmu, lebo už je tu fakt teplo. Teraz je dobre počkať ešte, kým vlasy vychladnú. Akože tie spodné sú už v pohode, ale tie vrchné sú ešte teplé. Tie pramene a mohli by sme vlastne poškodiť tvár kučier, takže chvíľku treba počkať, aby vychladli a potom s nimi budeme pracovať ďalej, ale už to nebude nič zložité. Keď sú kučery vychladnuté, tak budete používať prsty. Zvykala som na to používať aj taký riedky hrebeň, ale prsty sú lepšie, lebo to vyzerá prirodzenejšie, takže iba jednoducho tak trochu poprehrabujem tie vlasy. Teraz vám ukážem taký trik, čo som začala robiť nedávno iba. Ak chcem, aby pôsobili objemnejšie, tak použijem trochu suchého šampónu. Mám tento od značky Marianilla, ten drží úplne perfektne. A iba nepravidelne na niektoré miesta ku korienkom ho nastriekam. A potom ho takto vlastne rukou zapracujem do vlasov. Ďalšia vec, čo vyzerá dobre, znova použijete iba prsty a môžete niektoré tie kučery ponaťahovať, takže chytíte koniec a trošku takto vyťahnete druhou rukou, tým bude taká kratšia a objemnejšia, ale to urobte naozaj len zopár, lebo by vám to trvalo dlho, keby to robíte s každou, ale vidíte ten rozdiel a tým budú aj také trošku nepravidelnejšie, takže znova to bude môcť pôsobiť viac prirodzene. Zvyknem použiť aj trochu z tohto stylingového krému od značky Olaplex. Tento stylingový krém môžete použiť aj na mokré vlasy, ale takisto sa dá použiť aj na suché, na to, aby vyzerali krajšie, ale použite naozaj iba trochu, aby ste ich zbytočne veľmi nepremastili. Rozpracujte v rukách. A tento krém vlastne krásne hydratuje vlasy a vyzerajú potom krajšie. A urobím to iba takto na spodkoch. Len takto postláčam spodné vlasy. Tak úplne úžasne vonia. A to je vlastne hotovo. Je to úplne všetko. Prezradila som vám celú mágiu mojich kučier. Verím tomu, že si to vyskúšate. Ďakujem vám za sledovanie. Ak sa vám video a tento návod páči, tak mi dajte like, nech o tom viem. Ak neodoberáte môj kanál, tak to urobte teraz a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!